Kaštiel z Károši je tichou pripomienkou minulosti, ktorá pomaly mizne pred našimi očami. Kedysi bol miestom života, histórie a príbehov ľudí, ktorí tu zanechali svoju stopu. Dnes už ostali najmä staré múry, ktoré však stále dokážu rozprávať svoj príbeh. Tento kaštiel dala postaviť rodina Peketeovcov, šľachtická rodina, a ich erb ešte stále zdobí štít tohto kaštieľa. Možno práve takéto miesta nepotrebujú len obdiv, ale hlavne to, aby sme na nich nezabudli. Pretože keď zmizne posledný kúsok minulosti, zmizne aj časť nášho príbehu. Ja vám ďakujem, že ste boli pritom so mnou. Ak sa vám toto video páčilo, podporte Mimo trasy. Dajte like, prihláste sa na odber a nezabudnite sledovať ďalšie zabudnuté miesta, ktoré stoja za objavovanie.